Ahoj! Toto je videonávod na inštaláciu a ovládanie termostatu. V balení termostatu nájdeš návod na obsluhu, samotný termostat a senzor teploty podlahy. Termostat zapojím podľa schémy v návode. Fázu a neutrál na svorky L a N, vykurovaciu fóliu na svorky L1 a N1 a senzor teploty podlahy na svorky NTC. Termostat zavediem do vodiacich výstupkov a zapnem istič. Kolečkom mením nastavenie požadovanej teploty v manuálnom režime. S tlačením kolečka sa dostanem do servisných nastavení, kde môžem nastaviť typ merania teploty na All a maximálnu teplotu podlahy na 28 stupňov Celzia. Termostat pripojím cez Wi-Fi nasledovným spôsobom. Stiahnem si aplikáciu Smart Life a zaregistrujem sa. Kliknem vpravo hore na plus a zvolím Add Device. V ľavom menu vyberiem Small Home Appliances a v pravom nájdem termostat Wi-Fi. Vyplním názov svojej Wi-Fi a heslo. Na termostate sa zatlačením kolečka dostanem do servisného menu, kde nájdem ikonu Wi-Fi, zatlačím kolečko a pohybom do strany vyberiem On. Následovným zatlačením kolečka voľbu potvrdím. V aplikácii stlačím Next a potvrdím blikanie ikony tlačidlom Blink Quickly. Na displeji sa vpravo dole rozbliká symbol Wi-Fi pripojenia. Následne sa nainštaluje termostat do apky a môžem okamžite meniť teplotu v miestnosti.